sliepky Volume 2. Takže rozchod, že ja to s tebou nebaví, hento, tamto, že som moc starý, pičoviny. Vy viete, komu to my pošleme. Aha, ale myslím to pekne. Natáčame na druhé telefóny, o tom oni nevedia. Čo ty a tvoj ex? Nič. Proste. Lietali poháre. Všetko. Popolníky do hlavy. Hlavne s tými pozmienkami, čo mám. Poslal si už nejakú do piče? Ženy máš vždycky pravdu, vieš. OK, takže zdravím vás nárušiteľ ticha, som tu s mojím dlhoročným parťakom. Kušinom 024. Odoberu, čekuj, followuj mňa a jeho videjka. Máme tu takéto cigarety z Egypta, takže si zapalíme. Takého chutia ako popol. Už nejaký fajčený. Chutia, ty kokos, ľahké. Majú úplný hnusný dojazd. Ja som nefajčiar, ale fajčiar, tuhý, krabička denne. Napríklad tí druhé, čo zrovali z Egypta, tak tí vôbec nechutili. Že Kleopatra. No a o čom sme sa dneska prišli porozprávať? Naša hlavná téma je Sliepky Volume 2. Čo sa nám udialo za posledné 2-3 mesiace? Koľko vyšlo to prvé video? Tak vôbec nechutí tá cigareta. Pekne pofajčuj. Je úplne hnusná. Takže čo sa udialo, Peťo, za posledné 2 mesiace, 3? No, mal som zo pár vzťahov so sliepkami, podotýkam, slepicami. Takže prvý bol taký, no, čo ti poviem, bolo to iba na jebačku, pomerne, žiadny zo vzťahov, nedá sa to nazvať vzťahom, lebo nič také konkrétne to nebolo. Párkrát sme boli spolu vonku, párkrát sme spolu vyspali, zrazu dievča, že mňa boli chrbát, mňa boli hento, mňa boli toto, ja nemôžem. Výhovorka za výhovorkou? Vyhovárala sa až 2 týždne, až očakalo, že ma to omrzí. Samozrejme, ma to neomrzelo. Ale potom som sa už na to vyjebal, pochopil som vlastne, že o čo tu celé ide. A tento môj posledný vzťah, krátko trvajúci. Koľko si bol s ňou? Ty koko, týždeň asi, po 2 týždne maximálne, poslal ma do piče, z ničoho nič. Ma zavolala von, normálne, že ideme von, je všetko v poriadku a tam, že rozchod, že ja to s tebou nebaví, hento, tamto, že si moc starý, pičoviny. Ja, že dobre, ne? A čo sa udialo? Po 2 dňoch mi napísala, že ma chce naspäť. Čo by si mi to odporúčil, ty, jak dlhoročný vzťahový expert? Jak dlhoročný vzťahový expert by som ti odporúčil daj taktiku takú, ktorú dala na teba aj ona. Tým pádom mal by sa jej ozvať, dať to dokopy, vyjebať ju, mal by si ju poslať do piče a za 2 dní napísať, že vlastne ťa to mrzí, že ty chceš ísť späť a vlastne sa nič neudeje, lebo ju pošleš do piče. Ty kokos, to je dobrý nápad, takže takýto mám plán na ďalšiu sliepku a mám ešte nejaké merku, takže potvrdilo sa pravidlo z prvého dielu, otrčačky, pičovinky, však písal som si s dievčaťom, neviem, s 2 asi a do 2-3 dní už som mal hore fotky, hento, toto, no kúkal som ako kokot, akože čo tí dievčatá sú schopné spraviť a pritom ani sa s tebou nevideli ešte, vieš, takže... Aj nevedia dosi. Aj nevedia dosi, Boh vie, komu to všetko ešte posielajú. Vy viete, Boh vie, komu to my pošleme. Aha, my si to pekne natáčame na druhé telefóny, o tom oni nevedia, však my sme chlapi. My všetko posielame medzi sebou. Kámo, dobre, že nefajčím, ty kokot, akože odpad. Nechutila? Ja si ju pofajčujem. Hodnotím ju tak 3 z 10. By som jej dal Kleopatre. No. Ale názov dobrý, tak 4. Názov dobrý. 4 z 10. Strašne ľahká, keby som si odstrelil ten filter, tak možno bola lepšia. No chutila úplne hnusno. A čo ty a vzťahy? Mal si Ja nejaký? momentálne som nemal nič. Ale prestaň. Porozprávaj nám. Čo sa udialo? Nehanbi sa. Nič sa neudialo. Mal si nejakú sexuálnu partnerku? Nie, ja som mal čistý štít v momentálnej chvíli. Neverím ti. Dobre robíš. No ja nebudem sa vyjadrovať k tomu, pretože je to uzavretá kapitola. A nechceš mi niečo k tomu povedať ešte? Ne. Prečo si nechcel ísť do vzťahu? Čo ťa na to nalakalo? No práve, že všetky tie kokotiny ohľadom vzťahu. Proste ja už som sa nastavil po rozchode tak, že ja teraz sa budem venovať sám sebe. A nepotrebujem mať žiadnu polovičku pri mne. To sú problémy v
Fúr otravovačky, že? No to dievča sa rovná problém, by som povedal. No ty kokos, máš pravdu. Ja, čo som mal, akože... Matematická rovnica? No, matematická rovnica je taká, že dievča rovná sa prúser. Ty kokos, že ja som taký jebnutý, že ja znam nahovoriť vždycky. Ja som presne vedel, že do tých vzťahov nemám ísť, ani sa s ním motať, ale... Ja som ti to čo? Hovoril. No. Hovoril mi to, ja som si nedal rady, nedal som si povedať. Nepoučiteľný chlapec. Zacíti pičacínku a už uteká. Čo ty a tvoj ex? Nič. Nič sa neudialo? Sme v kamarátskom vzťahu. To jak sa dá s ex-priateľkou byť v kamarátskom vzťahu? No je to akože zaujímavé, ale dá sa to. To, o čom sa bavíte? O ničom. O pičovinách? Napríklad. Ty kokos, normálne takto? To by som napríklad nedokázal s nejakou bývalou, akože sa takto chodiť von. Ja... Tuto ti cinkne nemenovaná osoba, chlapče by si vypol video, obliekol sa a utekal. Utekal by si. No tak to máš aby pravdu. si videl. No tak to máš pravdu. To je jedna z milióna. Takže... Kvôli ktorej by som to urobil. Bohužiaľ, som taký jebnutý. Chlapče. Čo ti poviem. Ale, čo som sa tu dopočul, o nejakej čajke z TikToku. O nej by si mohol niečo povedať. Jaj, ty kokos, našla si ma taká čaučka nejaká z TikToku aj na Instagrame, všade si ma popridávala. A hneď prvý deň mi poslala more cecky, riť, všetko otrcačky, pičovinky. Proste aspoň zase to ukázalo, jaké sú tie ženy. Ich práva tvár. Aby som zverejnil tú fotku, ale nebudem taký zlý. Dobre robíš. Mne stalo toto isté podobné, kámo, tiež. Že ty si niekomu poslal fotku? Ja som nikdy nikomu už neposlal. Kámo, v živote som neposlal odfotený kokot, odfotené brúško, odfotenú... Ani nožku? Ani nožku, ani tvár. Ty kokos. Ani tvár, ja dokonca nemám rád ani video hovorí. S dievčaťom nepoužívam. Nič. Pekný srač. Ja mám piči proste, keď sem tak dojde a uvidím a naživo, ne? Akože hej. Stačí mi napísať, čak narušiteľ ticha, viete, toto je Kušin, takže nájdete si nás na Instagrame. Kľudne nám napíšte, keď... Alebo na TikToku. Alebo na TikToku, keď ste sliepky. A keď ste sliepky, tak kľudne nám tiež napíšte a my vás použijeme do ďalšieho videa. Nemáme s tým problém. Lebo my sa nebojíme ničoho. Buďte aspoň slávne. Budete slávne, pravda vždy vyjde najavo. Ale rozmýšľal som, že ty kokos, že prečo vždycky mňa pošlú do piče? Prečo ja som ten, čo pošle niekoho do piče? Tak podľa mňa nemáš také veľké štandardy. No tak ja Vieš, nemám. by som povedal. Ja Oni sa možno niečo nezalúbi a hneď ahoj, ukončia to a jak už sme minulý video hovorili, my toho zneseme veľa. My to zneseme Veľa toho extrémne veľa. prekúsneme proste. Vieš, že dá sa proste, že áno, predýcháš to a ideš ďalej. Lenže ty čajky, kamoško, je to jedna, druhá vec, čo sa nelúbi a oni ťa odjebu. Oni ťa pošlú do piče. No. A pritom ja už mám svoj vek, ja nepotrebujem chodiť na party, hýriť. Ja radšej som doma, pozriem si filmík, objednám si pizzu, vieš. Sem tam vybehne s kamošmi von. Takže to ide mimo mňa, oni by chceli hýriť proste, otrčať sa po party chodiť. Hlavne Bez teba. Bezo mňa, hlavne no, lebo mne sa tam ísť nechce proste, ja mám píči. A hlavne keby si tam ty, tak sa nemá na nikto kúkať, víš. No, a hlavne tiež čajkou ísť na party, tak dávať na ňu pozor tiež, ty kokos, tak to sa mi akože tiež moc nechce. Ne, že by som bol zlý, ale proste nechce sa mi. Tam mi bude pozerať nejaký čávo, ty kokos, bude tam okolo nej behať, tak bude žiarliť a kokot samozrejme. Kričal by si. Kričal by som, hučal by som, rozbíjal by som hlavy. Proste. Lítali by poháre. Všetko. Popolníky do hlavy. Hlavne s tými podmienkami, čo mám. To peťo kriminálnik úplný. Ty kokot, no, takže ja si to moc dovoliť nemôžem. Takže neviem do piče, kde je tá chyba, či vo mne alebo v nich. Podľa mňa v sliepkach. My sme normálni. My si dávame pozor na všetko. Ne. Áno, snažíme sa. Teda aspoň. Poslal si už nejakú do piče? No. Akože no. Jak sa to vezme. Ale zase ne, že nechutne. Alebo niečo. Rozumíš? Hej. So srdcom. So srdcom všetko. Z lásky. Z lásky všetko, z emócie miloval si ho a preto si ho poslal preč. Áno.
Tak sa to má robiť. Lebo to nebolo to v dobrej danej chvíli. Možno keby v minulom alebo v budúcom živote. Možno keby došlo aj inokedy, ne? Tak. No. No. Takže, dievčatá, máte sa čo učiť z tohto videa. Samozrejme, ako to nerobiť. Alebo ako to robiť a my jebnutí. No, samozrejme, keď nám pošle nejaká sliepka, nejakú piču alebo kokotiny, tak samozrejme, že hneď skočím, lebo som jebnutý kokot. Dáme šancu a takto to vždycky dopadne. Vždycky trpí ten chlapec, podľa mňa viacej ako to dievča. Si myslím, keď sa rozídete. Určite áno, pretože tie ženy celkovo proste nič netrápi dlho. Hej. Ja som si všimol. Že aj niečo sa stane a proste oni sú z toho smutné, rozplačú sa v tej danej chvíli, ale doplačú a tým to skončilo, tá chvíľa už sa nestala, ale už si nespomenú na to. Hej, a ber to tak, že žena, jedna žena môže mať 3000 chlapcov a taký chlapec pekný, jak si ty, jak som ja, tak my si proste nás nejbere každá žena. Každý chalan chce jebať, vieš. Ty koko dojde pička medzi 3000 a všetkých 3000 vymala, podľa mňa. Ja si myslím. Určite áno. Ja som bol v jednej chvíli tak, že tiež som odmietal nejaké dievčatá. Odmietal som ich, najímal som akože náladu na to, na nejaký vzťah alebo na nejaký ten sex. Proste, lebo som si povedal, že aj tak sú sliepky, aj tak to dopadne vždycky takisto. Takže, lebo... Ten si scenár, to už je dané, to už je napísané. Nič nej na veky, vždycky to je keby sme v nejakej komédii. Kámo, ja ti hovorím, scenár už je daný a furt je to tom istom. Tento mesiac 3 čajky a všetko bolo na jedno kopito. Ten istý kolotoč. Ja som sa úplne, kúkal som, že proste 3 rozdielne dievčatá, že sa vôbec nepoznajú, ale scenár úplne ten istý. Úplne ten istý, takže všetky ste rovnaké. A mi nehovorí nikto, že ne, že ja som iná. Lebo to je pičovina, ty kokot. To môžete hovoriť svojmu budúcemu frajerovi, že si iná a on potom zistí tiež, že si taká, aká si. Alebo bude naivný. Alebo je naivný, no. Naivita, to som ja, naivný chlapec, čo dôveruje až moc do piče a vždycky dopadne úplne na kokot. Lebo dôveruješ nesprávnym. Hej, ja som ešte taký jebnutý, že ja dám aj tú druhú šancu. Ja som druhú šancu nikdy nedostal, napríklad. To je smutné. Ale ja som jebnutý, ona napíše, že mne je to ľúto, toto, tak do piče, že mne je ľúto, ja mám srdce, ne? Tak... Ale keby jej ty napíšeš toto, tak ona, že vieš nič, že konečná. Kámošo, bez emócií ma poslali do piče, no až bez emócií ani nič proste. Len tak, že čau. Však to je to, čo hovorím, že ich proste nič netrápi dlho. Hej. Tie ženy. Sú divné, neviem ich pochopiť. Kto pochopil, že nám, tak nám to napíše do komentára. No a ženy, čo si myslíte, že ste iné? Jak sme povedali tu vo videu, tak tiež sa ozvite v komentári. Kúšin 024, nárušiteľ ticha. Takže pozrieme si vás a zistíme. Dajte nám svoje protiklady na naše názory, na vás. Poprosím vás teda, keď máte tú ochotu, alebo ste sa v tom našli. Takže... Kto sa v tom našiel, nech to lajkuje. No, kto to nenašiel, nech dá komentár a nech nám dá nejaký dôvod, jak to vyvratiť. Ale zaujímavé, že napríklad moja teta s mojím mojom sú ty kokos od 15 spolu, alebo od 16. A majú teraz 40 niečo rokov, kámo, to už je iná doba. Ale to bola iná doba. To bola iná doba, tej nebol Instagram, internet, otrčačky. No. Lebo teraz ty kokos... A hlavne vtedy sa riešili problémy a neutekalo sa od nich, víš? Problémy hlavne treba riešiť, treba komunikovať. A dievčatom sa nechce komunikovať, lebo keď povieš pravdu do papule, tak sa urazia. No i tak? Je tak. Pravda boli. Pravda boli, no proste. Ja nepoviem nejaký svoj názor, čo sa aj nepáči a už je to proste piči. A už si kokot. Už si za kokot a už sa celý deň nebavíte. Už je urazená, no ty kokos. Ale ženy mám vždycky pravdu. Vieš, prikyvovať alebo držať hubu. Iba kývať hlavičkou, že áno, máš pravdu moja. Ja neviem, čo mám dodať, lebo proste... Už radšej nič, lebo keby som spustil ešte viacej, tak... Tak iba lávina hejtu ide. Lávina hejtu na nás, ty kokos, a v živote si nenájdeme frajerky, ty kokot.
Dobre, takže to je zatiaľ od nás všetko. Takže s týmto dielom sa s vami lúčim. Daj like, odber, daj follow na náš kanál a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.